A ja vnímam aj, že keď niekto vie, že má urobiť niekde vlastne zmenu, ale má tam ešte ten strach, pretože zo zmeny, z neznáma a tak ďalej, tak skrz prácu s kundalini energiou vlastne on získa viac energie, pretože my často vieme, že to máme urobiť, aj to chceme urobiť, ale nemáme energiu na to, aby sme to ako ustáli vlastne. My sme slabí, úplne sa nevieme zodvihnúť z postele. Takže... Odvaha ľuďom chýba. Nejaké také odhodlanie a takéto. A toto potom je to, čo samé prichádza automaticky cez to, že sa rozpúšťajú tie bloky. Ja to zase nazývam rada závažia, hej? Lebo ja dávam rada také prirovnanie, že my sme ako taký balónik, každý jeden z nás, ktorý má na sebe závažia. Tie závažia v nás vznikli počas nášho života a oni nás držia, vlastne ten balónik držia na tej jednej úrovni. A keď cez ten kap, cez tú prácu tej energie, vlastne tie závažia začnú zrazu poodpadávať, tak ty tomu ani nemusíš nejak racionálne rozumieť, že čo som si teraz vyliečila v sebe a čo sa ako zmení, to závažie odpadne a ten balónik stúpne zrazu vďaka tomu sám prirodzene vybračne vyššie. Ty keď stúpneš vyššie, tak ty zrazu viacej cítiš, čo je pre teba správne. Viacej vnímaš, čo už s tebou nie je v súlade. Zrazu máš väčšiu odvahu robiť zmeny, ktoré dovtedy si proste možno, že len túžila niekde vo vnútri, ale si to ani nedovolila pripustiť, že také niečo by si mohla urobiť. A zrazu tá zmena ti príde, že ja sa zrazu nebojím.